Prečo ste hlasovali Mýtus, dievčatá? Lebo sme nechceli vyhrať. Áno, vy máte tiež príhodu. My máme takú, že by sa pomýlili. My ste sa tiež pomýlili. Mali ste niekedy šok? Dnes už asi 8 počas tohto natáčania. To si odkiaľ vedel? Ja som v šoku. Bavte sa s ďalšími populárnymi hostiami Mariána Miezgu a objavujte... Myslíš, že nám bude nadržať, keď budeme lichotiť? Záhady tela. V sobotu o 20:30 na Jednotke.